Takže čau, chcel som povedať, že ja som akože minulé som ešte zabudol ukázať, že mám nové labku, lebo som nechcel točiť ešte vtedy a tak, tu mám nových labku, ukážem týchto dvoch. No, tento je fejkový, tento, lebo on má aj 10 zub, tento, a tento je reálny. To máme ešte. Že môže byť asi aj toto peklo, toto môže byť. Lebo to také malé, či môže byť takto malé, ale on toto má otvorené, on nemá byť toto mať otvorené. A tento druhý to má zatvorené. Že toto má také. Jo, a to som ešte vám povedal. Tu musím dať naspäť. Môže sú smutný, takže som spal. Ja som nevedel, že mi to peklo, lebo normálne, ja keď som šiel hrať Grow Garden, tak zistil som, moje meno bolo úplne nemal som oblečenie, proste niekto ma hackol, keď som ešte spal proste. Odkoľkej, ale videl som, že ma hackol na Steel Brain Road a na Grow Garden. Ja už tam nič nemám, žiadne CD. Aj Burning Badan, všetko, ak som mal ten Lingonberry a tak, ja už to nemám. A chcel som vám povedať, že ak som mal milé šťastie o tom Sugar Apple, tak ja som tam mal ďalšie šťastie, že som mal Burning Bad a tak. A ja som mal Burning Bad, čo stal bilión. A mal som 102 biliónov, alebo 101? Áno, 102 tuším biliónov. A keď som sa pozeral, neviem, či by niekto minul peniaze, čiže potom sa pozriem. Takže dúfam, že vás niekto nehackne. Takže dávajte si pozor. Tak čaute.